Toto vám v škole nepovedali. Skutočné dejiny sú oveľa zamotanejšie ako to, čo sme sa učili na dejepise. Volám sa Monika Holečková a histórii 20. storočia sa venujem od roku 2004. Vítajte v Pandorinej skrinke, mieste, kde odhaľujem zákutia našej minulosti, ktoré mali zostať v zabudnutí. No a dnes sa pozrieme na... V marci ministerka kultúry odhalila na vojenskom cintoríne Verano v Ríme bustu generála Milana Rastislava Štefánika, ktorej autorom je Milan Lukáč. Socha sa okamžite stala virálnou, pretože sa na 38-ročného Štefánika až tak veľmi nepodobá. Ľudia začali spochybňovať aj uniformu, ktorú má Štefánik oblečenú. Do očí verejnosti bijú hlavne 3 päťcipe hviezdy na generálovej čapici, ktoré na ceremoniálnej uniforme brigádneho generála francúzskej armády naozaj nemajú čo robiť. Je to ale naozaj chyba autora sochy? Poďme si túto záhadu vysvetliť. Kariéra Milana Rastislava Štefánika vo francúzskej armáde by sa dala opísať slovom závratná. Z obyčajného vojaka sa vypracoval na brigádneho generála, treba však zdôrazniť, že Štefánikova úloha v armáde bola skôr politicko-diplomatická. Síce sa v začiatkoch zúčastňoval bojových letov, počas ktorých musel samozrejme preukázať nejakú odvahu, ale Francúzi oceňovali jeho iné kvality. Štefánikov priateľ a veliteľ Československej armády na Sibíri, generál Maurice Jeannot, vo svojich spomienkach odôvodňuje Štefánikov raketový postup v armáde takto. Mnil znamenité prirodzené vlastnosti, ktoré sa k tomu hodili. Pronikavou inteligencii, bystrý a presný dôvtip, správny úsudek, jasnosť v názorech a podľa potreby rýchlosť rozhodování. Aby sme však nerobili zo Štefánika superhrdinu, väčšina hodností, ktoré vo francúzskej armáde dosiahol, mala dočasný charakter. Používali sa na to výrazy ako à titre de mission, z titulu služobného poverenia, alebo à titre temporaire, dočasnej hodnosti. Štefánik pri svojich misiách často jednal s vysokými dôstojníkmi zahraničných armád alebo s vysokými politickými predstaviteľmi štátov. Preto dočasne po dobu trvania misie prijal vyššiu hodnosť, ktorá by ho oprávňovala k jednaniam na takejto úrovni. V októbri 1917 bol dokonca menovaný dôstojníkom čestnej légie, officier de la Légion d'honneur. Nebola to len nejaká formálna vďaka, ale jedno z najprestížnejších štátnych vyznamenaní, aké mohol Francúz získať. V roku 1917 to bola vstupenka do najvyšších kruhov francúzskej spoločnosti. Tento úspech nepadol Štefánikovi k nohám sám od seba, bol to veľmi cieľavedomý a ctižiadostivý človek, vojenskú kariéru si budoval zámerne a vždy usiloval o vyššie postavenie. Generál Jeannot to opísal takto. Snad to byl už Štefánika výsledek podviedomej touhy, aby dostal první z Čechoslováku v novej armáde hodnosť generálskou a zároveň touha, aby oblékl jej uniformu v armáde francúzské, jedné z nejstarších na svete, kde nedlouho predtým začínal ako prostý vojín. Najvyššia hodnosť, ktorú Milan Rastislav Štefánik dosiahol vo francúzskej armáde, bola Général de brigade au titre de mission dans l'armée Čekoslovák. V preklade brigádny generál z titulu služobného poverenia v Československej armáde. Hodnosť mu bola dočasne pridelená 18. júna 1918 na vykonanie jeho misie ako zástupcu veliteľa Československej armády, ktorým bol už spomínaný generál Maurice Jeannot a člena Národnej rady Československej. O to, že Štefánik nakoniec získal generálskú hodnosť, sa vo veľkej miere pričinil generál Jeannot. Aby ho uspokojil, navázal sem s kabinetem ministerstva války vyjednávání, ktorá byla krušná. Spočátku souhlasili toliko s tím, aby byl menován podplukovníkem a musil sem, abych mu vymohl hodnosť generálskou, dlouho neodbytne naléhati. Napísal vo svojich memoároch generál Jeannot. Je veľmi pravdepodobné, že po skončení misie by o hodnosť francúzskeho brigádneho generála Štefánik definitívne prišiel. Formálne však k tomu nikdy nedošlo, pretože tragicky zahynul počas plnenia svojej úlohy. Na uniforme brigádneho generála vo francúzskej armáde z roku 1918 by sme hviezdičky na červenej ceremoniálnej čiapke Képi de cérémonie hľadali márne.
Hodnosť nositeľa bola signalizovaná zlatou vyšívanou stuhou, napríklad brigádny generál najnižšej triedy, akým bol aj Štefánik, nosil na kepi iba jednu stuhu, divízny generál nosil stuhy dve a maršal Francúzska, najvyššia vojenská hodnosť vo francúzskej armáde, ich mala 4. Kovové 5-cipe hviezdy boli umiestňované na čapicu len v bojovej generálskej uniforme určenej pre bežnú službu v poli. Táto pokrývka hlavy sa nazývala kepi de campagne a mala farbu uniformy, väčšinou nemala zlatú stuhu. Preto je tak trochu záhadou, že sa Štefánik začal objavovať na fotografiách a videozáznamoch zo Sibíra v ceremoniálnej uniforme s upravenou čapicou s 3 hviezdami. Odkiaľ sa tam vzali? Odpoveď nám opäť poskytne veliteľ Československej armády na Sibíri, generál Mohy Žano, v knihe Moje účasť na československém boji za slobodu 29. října. Vzhledem ke své nové hodnosti Milan upravil svou čapku brigádního generála a šídlem si tam sám upevnil 3 zlaté hviezdy, o ktoré mne požádal. Je to podivné, ktorak uprostred závažných vecí sa rád občas zabýval drobnostmi. 14. októbra 1918 v Paríži oficiálne vznikla dočasná československá vláda, v ktorej sa Milan Rastislav Štefánik stal ministrom vojny. K tomu náležala aj najvyššia vojenská hodnosť v práve sa rodiacej československej armáde. Štefánik sa teda stal nielen ministrom vojny, ale aj generál poručíkom československých légií. Mimochodom, táto hodnosť v československej armáde zanikla počas reorganizácie v roku 1920. No a keďže rodiaca sa armáda nemala jasne definované vojenské hodnosti a ani uniformy, Štefánik sa rozhodol, že svoju čapicu od čapice francúzskeho brigádneho generála odlíši 3 hviezdičkami. Záhada 3 hviezdičiek teda nie je chybou autora busty na vojenskom cintoríne Verano, ale odrazom Štefánikovej komplikovanej identity francúzskeho dôstojníka, generála československých légií a zároveň československého ministra v časoch, kedy sa armáda budúceho štátu ešte len formovala. Na záver by som rada poukázala na jeden zaujímavý fakt, ktorý vás možno prekvapí. Ako sme si vysvetlili, do svojej tragickej smrti bol Štefánik súčasne francúzskym brigádnym generálom, generál porúčikom československých légií a ministrom vojny v dočasnej československej vláde. Píše doktor Rostislav Reichl v článku Štefánikova vojenská kariéra ve svietle dokumentu Pohled ze strany francúzské. Po autorizácii ze strany ministra zahraničných vecí pokladal Štefánik v úplnej zhode se svým nejblíže nadřízeným velitelem ze stanoviska právního nemožné a ze stanoviska diplomatického za neprípustné, aby pri vykonávaní svého nového úřadu byl nadále placen vládou francouzskou. Štefánik sa teda dobrovoľne a na jeho vlastnú žiadosť vzdal platu francúzskeho brigádneho generála. V momente vymenovania za ministra vojny v dočasnej československej vláde dostal od francúzskeho ministerstva vojny neplatenú a časovo neobmedzenú dovolenku. Ak vidíte v mojej práci zmysel, môžete ma podporiť kúpou trička, napríklad takéhoto, alebo nejakej z kníh z môjho antikvariátu. Všetko potrebné nájdete na www.pandorinaskrinka.sk. Ďakujem za pozornosť.